Dnes idem poprvýkrát k moru. Vítame vás u Chorvátskeho chutnávky, mysteriózna príchuť. Voda vytvára hĺbku. Po niekoľkých hodinách cesty sme sa konečne blížili k cieľu. A práve vtedy som prvýkrát uvidel more naživo. A najlepšie na to bolo, že sme bývali pár krokov od mora. Vyjdeš a vidíš more. So high, feet on the ground, but I still get by. Taký silné vlny tu sú. Voda strašne ľadová. A taká čistá voda, že keď dám pod vodu kameru, to tam nevidno, že je pod vodou. Idem skúsiť pre vás ísť do vody, ponoriť alebo niečo, mám aj pultvy tu na. Tak som si zobral pultvy a vyrazil plávať. Doplávali, sa najedli a tu som teraz na balkóne, si čítam knihu, takú Mars z budúcnosti. Tu na to je taký balkónik, tu dvere, do veľa domu, také natesno, tu fúka, tu je palma. Na druhý deň sme vyrazili do obchodu doplniť zásoby a našli sme aj tieto Mystery Pringles. Už nakúpené a je sa ochutnávať. Ochutnávku sme natočili zvlášť. Vítame vás u chorvátskej ochutnávky. Takže ak chceš vedieť, ako mali príchuť, uvidíš to v ďalšom videu. Počas pobytu sme stihli oslaviť aj narodeniny. Všetko najlepšie. Čakali, že budem mať 150 kg. Ty budeš páriť ďalej, tak budeš vyberať. Vy budete priberať, nie ja. Krásnu obu narodeninám. Torta bola vynikajúca, no dovolenka pokračovala ďalej. Bol čas preskúmať okolie. Sme pri marketoch, taký tu, už prší a sú tu zážiky na šťastie. Sama zelenina, ovocie. Už laje veľmi, máme daždíky. 20 eurový daždík. A keby skladáci, tak 50 eur sa oplatí. A nechybal ani trh s rybami. Samé ryby. No, to si všimli. No, tu je chobotnica, vidíš? Má oči. Taká ryba tam. Tomu som sa aj vyzval, by prišlo normálne zle. Tam smrdelo. Ale aké ryby tam rôzne boli. Červené, chobotnica, všetko. Ja to. Milión lodí. Máte také violetné lode. Žena odišla, sme tu išli. Sa otočajú. Idú. Sa otočili skoro. A po dlhej prechádzke máme vyhľadnú. Si kúpili pečivo, 2. To v obchode. Rôzne pizze, hoci čo tam majú. Takú pizzu, obrovskú. Aj takú tu. Pitu. A iba suché. A rôzne pečivá fajne tam sú. Po ceste sme narazili aj na cukrikový obchod. Mali tam obrovské želatinové cukriky a všelijaké sladkosti. Hneď vedľa bola aj takáto zmrzlina. More normálne. Oreo. Telová. Tiramisu, Snickers. Taká Jaffa. A to je piškoty, čo to je. Kinder. Mars. Zmrzlina. Modré more. Lucy. Mám tiramisu. Ňam.
je taká šmolkovská, jak u nás, ale tu je to Blue Sea. A pred nami sa nachádzali takéto zrúcaniny. A pomaly sme sa dostali k moru. Tam na lode, tam nekonečné. Normálne taxík. Taký loď. Som ešte nevidel. A našli sme miesto, kde voda vytvára hudbu. Voda vytvára hudbu. Si zaplatíte, máte 50 minútovú jazdu. Nemo. To je ponorková loď, ako. Ale z toho nekonečne nemôžem, normálne prvýkrát vidím. Celý čas sa to iba pozerám. Si môžeme pozrieť tu. Čo je napísané? Máš uhdáke. Čas. Neviem, či sú radnice, či čo tam je. Neskôr ten deň sme sa vybrali pozrieť aj hrad. Ideme na hrad. Miestli takým lesom dlhým. Ktoré sa vidie. Hneď ďalšie ráno sme išli pozrieť mesto Nin a takto to tam vyzeralo. Teraz sme v Nine. Neviem kde. Tam je zadu most taký, kamenný veľký. Taká voda veľká, veľa rias tam je. Naša zmrzlina. Mám takú zmrzlinu, jogurtovú, piatok. Šiltovku mám, gorila. Nejaká zmrzlina tu, fajná. Aj Dubaj tam je, aj Lotus. No, okrem fajnej zmrzliny sa tam nachádzali aj sochy a zrúcaniny. Taký rímsky dom. Druhé storočie. To máte, čo je čo? Kuchyňa. Záchod, všetko. Tam je cintorín nejaký zadu. Kríže. A tiež tu bolo miesto na sedenie, kde bola stará studňa. Tamara hovorila aj do studne vyjde teraz. Teraz sa pozerala do kruhu a dojde Samara po nás. A domov sme išli cez kamenný most. Tam je taká voda, tam je taká. To má inú farbu toto. A posledný deň sme išli na pláž, kde bol aj piesok. Ideme plávať. Care about your money, it's so dear to
Dnes je posledný deň, už asi nič nebudem viac točiť. Tento týždeň som si užil, taká pekná čistá voda, už tu aj je taká teplejšia voda a toto bude pre toto video všetko a budem rád, ak zanecháš like, koment a odber, alebo to zdieľaš a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.